Švajčiarska vedkynia doktorka Astrid Stackelbergerová tvrdí, že to, čo sme považovali za chrám vedy, môže byť v skutočnosti bránou do inej dimenzie. Podľa doktorky Stackelbergerovej Európska organizácia pre jadrový výskum CERN nie je len strediskom pokročilého výskumu, ale je tiež zapojená do tajného jadrového programu a má portál, z ktorého môžu vystupovať záhadné bytosti. Odhalila teda švajčiarska vedkynia pravdu, ktorá môže navždy zmeniť náš pohľad na realitu? Je CERN miestom, kde sa zrodila nová éra vedy, alebo skôr priepasťou, z ktorej sa vynorí niečo, na čo ľudstvo nie je pripravené? Doktorka Astrid Stackelbergerová, expertka na verejné zdravie s praxou v medzinárodných organizáciách, ako je WHO, predniesla šokujúce tvrdenia o organizácii CERN. Podľa nej ju fyzici pracujúci v CERN informovali o existencii až 17 paralelných dimenzií. Navyše, vedkynia naznačuje, že toto centrum vykonáva tajné výskumy radioaktívnych materiálov a experimentuje s vysokovýkonnými zrážačmi častíc, ktoré môžu viesť k nepredvídateľným dôsledkom. Aj keď tvrdenia doktorky Stackelbergerovej znejú ako scénar zo sci-fi filmu, nie sú ojedinelé. Čoraz častejšie sa ozývajú hlasy, ktoré majú obavy, že za fasádou vedeckých objavov sa skrývajú tajné projekty s potenciálne katastrofálnymi dôsledkami. V skutočnosti podobnosť medzi výskumom v organizácii CERN a procesmi jadrových reakcií zvyšuje tieto obavy. Organizácia CERN však tieto obvinenia dôrazne popiera a zdôrazňuje, že jej činnosť je v súlade s medzinárodnými predpismi a pravidelne podlieha kontrolám. Výsledky výskumu sú publikované vo verejných zdrojoch a cieľom centra je rozšíriť naše poznatky o vesmíre. Napriek týmto uisteniam, história vedy poskytuje mnoho príkladov, ako boli vedecké objavy využité na vojenské účely. Vývoj jadrových zbraní je toho najlepším dôkazom. Preto obavy doktorky Stackelbergerovej, hoci sa môžu zdať prehnané, nútia zamyslieť sa nad zodpovedným využívaním vedy. Najzaujímavejšou časťou teórie doktorky Stackelbergerovej je koncept portálu pod organizáciou CERN a záhadných bytostí, ktoré by ho údajne mohli prekračovať. Je to vízia ako zo sci-fi románu, kde pokročilé technológie otvárajú dvere do iných dimenzií. Veľký hadronový zrážač, ktorý obnovuje podmienky z počiatkov vesmíru, by teoreticky mohol vytvoriť takúto trhlinu v časopriestore. Hoci je myšlienka portálov obľúbená v teoretickej fyzike, najmä v teórii strun, ktoré naznačujú existenciu ďalších dimenzií zbalených na subatomárnej úrovni, neexistujú žiadne dôkazy o ich existencii v CERN. Napriek tomu početné správy o tajomných experimentoch vykonávaných v tomto centre podnecujú predstavivosť. Predstavme si, že pokročilé civilizácie z týchto dodatočných dimenzií by mohli využiť takýto portál na prieskum nášho sveta. Koncept mnohých dimenzií nie je nový. Už v 19. storočí teoretici ako Theodor Kaluza a Oscar Klein navrhovali modely, v ktorých by sa gravitácia mohla zjednotiť s inými silami prírody pridaním ďalších priestorových dimenzií. Potenciálne dôsledky takéhoto objavu by boli nepredvídateľné a potenciálne katastrofálne. Kontakt s cudzími civilizáciami by mohol viesť ku konfliktom, výmene technológií a dokonca k zmenám v našom chápaní reality. Otázka, či sme na takéto stretnutie pripravení, je jednou z najdôležitejších, ktoré nám dnešná veda kladie. Je potrebné poznamenať, že podobné obavy sprevádzali mnohé prelomové vedecké objavy. Keď sa rozdelil atom, nikto nemohol predvídať, že toto poznanie bude využité na výrobu zbraní hromadného ničenia. Preto je nesmierne dôležité, aby bol rozvoj vedy spojený s hlbokou reflexiou nad jej potenciálnymi dôsledkami. Teória časopriestorových tunelov je predmetom vážnych vedeckých diskusí. Podľa niektorých interpretácií všeobecnej teórie relativity a teórie strun by tieto tunely mohli spájať vzdialené regióny vesmíru alebo dokonca rôzne vesmíry. Okolo experimentu, ktorý organizácia CERN uskutočila v roku 2012, keď objavil Higgsov bozon, sa objavili zaujímavé teórie. Niektorí naznačujú, že práve vtedy došlo k neočakávanej udalosti, ktorá mohla narušiť štruktúru časopriestoru. Okrem toho existujú hypotézy, že naša súčasná skúsenosť s realitou je iba súčasťou experimentu vykonávaného vyššou inteligenciou. Podľa tejto teórie je náš vesmír určitým druhom laboratória a my sme v ňom len nevinnými pozorovateľmi. Aj keď takéto teórie znejú odvážne, vedci zdôrazňujú, že ich experimenty sú prísne kontrolované a neohrozujú existenciu nášho vesmíru. Zrážky častíc, ku ktorým dochádza v urýchľovačoch, sú len imitáciou procesov, ktoré sa prirodzene vyskytujú vo vesmíre.
Napriek týmto uisteniam však fascinácia časopriestorovými tunelmi a ideou multivesmíru pretrváva. Otázka, či sme sami vo vesmíre a či existuje niečo mimo našej predstavy o realite, trápi ľudstvo už celé stáročia. A vedecké objavy, ako napríklad tie, ktoré sa odohrali v CERN, len podnecujú našu zvedavosť a nabadajú nás k hľadaniu odpovedí na tieto základné otázky. Veľký hadronový zrážač v CERN je obrovské vedecké laboratórium, ktoré nám umožňuje nazrieť priamo do samotného jadra hmoty. Toto kolosálne zariadenie, ktoré sa nachádza v tuneli pod švajčiarsko-francúzskou hranicou, urýchľuje subatomárne častice na rýchlosť blízku rýchlosti svetla a následne ich navzájom zráža. Tieto kolízie obnovujú podmienky, ktoré existovali tesne po veľkom tresku, čo dáva vedcom jedinečnú príležitosť študovať základné zložky nášho vesmíru. Hlavným cieľom zrážača je testovanie a rozšírenie tzv. Štandardného modelu našej súčasnej najlepšej teórie, ktorá opisuje elementárne častice a sily, ktoré nimi pôsobia. Vyvrcholením mnohých rokov výskumu bol v roku 2012 objav slávneho Higgsovho bozónu, často nazývaného božská častica. Práve Higgsov bozón dáva časticiam hmotnosť, čím vyplňa zásadnú medzeru v našom chápaní štruktúry hmoty. Objavenie Higgsovho bozónu však predstavuje len začiatok. Veľký hadronový zrážač stále skrýva mnohé tajomstvá a prináša vedcom nové výzvy. Jedným z najdôležitejších cieľov zariadenia je odhalenie záhad temnej hmoty a temnej energie, ktoré tvoria rozhodujúcu väčšinu hmoty a energie vo vesmíre. Aj keď ich nemôžeme priamo pozorovať, gravitačné účinky temnej hmoty sú viditeľné. Vedci dúfajú, že zrážky častíc umožňa vznik nových častíc, ktoré by mohli byť súčasťou temnej hmoty. Vzhľadom na jeho veľkosť a výskumné ciele sa zrážač stal predmetom mnohých špekulácií a obav. Jednou z najčastejšie opakovaných je možnosť vzniku čiernej diery, ktorá by mohla pohltiť Zem. Vedci nás ubezpečujú, že aj keby pri zrážkach vznikli mikroskopické čierne diery, okamžite by sa vyparili v dôsledku fenoménu známeho ako Hawkingovo žiarenie. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.